Čaute majstri, pripravujete na jar projekty zvárania, či už brána, plot, zábradlie alebo oprava nejakého starého kusu oceľovej konštrukcie? Mám tu pre vás výborný tip na zváračku v trojkombinácii v pomerne slušnej cene Panther Max MIG 260 LED. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál. Jedna rýchlospojka s trňom pre napojenie k plynu, či už CO2, argon alebo mix. 2x4 pre upevnenie hadičky a dve kladky typu U1 a 1,2 mm pre zváranie hliníku, teda mäkších materiálov, a kladka typu V0,8 a 1 mm. Štartovací prídavný materiál trubičkový drôt pre zváranie bez pridávania plynu. Je to cievka typu D100 s hmotnosťou 1 kg. Približne 2 m dlhú hadičku pre napojenie k plynu, či už CO2, argon alebo mix. Základné príslušenstvo pre horák MIG-MAG, sú tu dva prievlaky 0,8 a 1 mm a kľúč pre ich demontáž. Samozrejmosťou je horák MIG-MAG so štandardnou eurokoncovkou. Je o dĺžke 3 m, celý pogumovaný, na konci je aj pružina, aby sa nezalamoval. Jeho dĺžka 3 m, je tu klbík pre lepšiu manipuláciu, je to 240, ktorá sa skladá zo štandardného príslušenstva, čo sa týka prievlaku, hubice, difúzory. Všetko sú to bežné štandardy. A samozrejmosťou je tlačítko pre zapálenie oblúku. Samozrejmosťou základnej výbavy sú štandardné kliešte pre uzemnenie, plechové, pomerne celkom pevné, s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. Ich dĺžka do 2 metrov, rovnako základné držiaky obalovanej elektrody KB200, teda do 200 amperov, rovnako do 2 metrov. Podľa hmotnosti sa zdá, že ide o vodič pomedený hliník s prierezom 1x25 mm a sú použité väčšie štekre 35-50. Novinka z dielne Panther Max MIG 260 LED je prispôsobená dizajnom, spracovaním a aj ergonómiou tak, aby sa používala počas práce čo najlepšie. Môžeš vidieť, sú tu prekopané prvky ergonómie, displej naklonený o 45 stupňov k obsluhe, chránený krytom a množstvo doplnkov, ktoré zlepšujú používanie, hlavne veľký LED displej, ktorý má krásne viditeľné stupnice nastavenia. Takže je to stále zváračka 3 v 1 pre obalovanú elektródu, režim lifting s dotykovým zapálením. Primárne je táto zváračka ale určená pre zváranie metódou MIG-MAG. Znamená to, že v synergických profiloch môžeš zvárať materiály ako oceľ, nerez, hliník, ale kľudne aj pozink a samozrejme trubičkovým drôtom. Toto všetko v synergických profiloch do maximum 200 amperov. Stále za priaznivú cenu niekde okolo 360 €. Zhora nájdeme pevné robustné madlo pre jednoduchší transport. Môžeš ale vidieť, na mojom zvárackom stole nemá bohviakú stabilitu, pretože predný a zadný plastový kryt je vyformovaný z plastu a bohužiaľ nie úplne presne. Z bočnej strany nájdeme jeden prieduch odvetrania. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, možnosť uzemnenia a trň pre napojenie sa cez rýchlospojku k plynu CO2, argon alebo mix. Samozrejmosťou je veľký prieduch odvetrania a sieťový kábel na 230 V, ktorého dĺžka je 290 cm s kvalitnou gumovou izoláciou o priereze 3x2,5 mm. Štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza zapaľovanie na prázdno 58 V pre obalovanú elektródu, znamená, že bude zapaľovať elektródy priemerne, má ale tlmivku, takže zapálenie oblúku môže zlepšiť.
Zaťaženie pri obalovanej elektróde 124 A pri nepretržitom používaní, režim MIG 155 A. Znamená, že by si mal dokázať zvárať pri týchto parametroch nepretržite. Pri maximálnych nastaveniach 200 A pre režim MIG 60% cyklus znamená, že na 200 A môžeš zvárať 6 minút a 4 minúty sa bude zváračka chladiť. Výrobca ale neuvádza, či je tento parameter pri teplote 20 alebo 40 stupňov. Samozrejmosťou sú upozornenia o rizikách počas zvárania. Pod krytom nájdeme možnosť osadiť cievku D100 až D200 do maximum 5 kg. Je tu pevný kovový dvojkladkový podávač pre podávanie prídavného materiálu od 0,6 až po 1,2 mm pre hliník. Nájdeme tu možnosť nastavenia prítlaku a pružinu pre navádzanie prídavného materiálu, ktorá sa mi zdá byť tvrdá, takže ak budeš zvárať hliník, určite je dobre vymeniť za teflon. Ďalej ložisko pre prítlak na vodiacu kladku a samozrejmosťou je vodiaca kladka s vrúbkovaním práve pre použitie trubičkového drôtu s priemerom 0,8 a 0,9 mm. Taktiež je tu funkcia koliskový prepínač pre použitie horáku MIG-MAG alebo spool-gun pre práve zváranie hliníku. V základe je osadená aj kapilára pre zváranie oceli. Ovládacie prvky stroja sú chránené z vnútornej strany kovovým krytom. Z čelnej strany nájdeme ovládací panel s veľkým LED displejom, ktorý je zároveň chránený plastovým krytom a ten drží v hornej polohe. Je tu dvakrát kóder s možnosťou potvrdenia, veľký LED displej a niekoľko mikrospínačov. Veľký prieduch odvetrania šteker pre zmenu polarity, ak sa použije napríklad trubičkový drôt, jeho veľkosť 3550. Štekre mínus a plus pre polaritu na kliešte uzemnenia a držania elektródy, taktiež štvorpinový konektor pre napojenie horáku, spool-gun pre zváranie hliníku. No a samozrejmosťou je klasický eurokonektor pre horák MIG-MAG. Celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je takmer 10 kg a vo vnútri zatiaľ nie je osadený žiadny prídavný materiál. Hlučnosť chladenia zváračky po zapnutí je niekde okolo 60 decibelov, čo je veľmi príjemné. Bohužiaľ sa po zapnutí chladenie ale nedeaktivuje, funguje nepretržite. Chladenie je riešené zozadu, cez ventilátor zváračka vzduch nasáva a vytláča teplý smerom do prednej strany. Ovládacie prvky nabiehajú veľmi rýchlo. No a samozrejme je tu aj dobeh po vypnutí približne 5 sekúnd. Ovládacie prvky stroja sú naklonené o 45 stupňov smerom k obsluhe, čo zaručuje výbornú viditeľnosť na displeji aj kvôli veľkosti LED displeju z niekoľkých metrov a samozrejme nie je problém sledovať nastavenia z niekoľkých úhlov alebo zo zvárackej kukly. Máme tu možnosť výberu režimu obalovanú elektródu, kóder, ktorý reaguje veľmi pekne po jednotkách. Minimum pre elektródu je 20 A, reaguje veľmi pekne aj rýchlo, maximum je 180 A. Po stlačení kódera je tu funkcia Hot Start, nastaviteľná do 10, alebo Arc Force nastaviteľný do 10. Taktiež funkcia VRD, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára. Ďalej režim lifty, kde je znova minimum 20 A, maximum 200 A a tu nemáme žiadne nastavenia. Synergický profil MIG-MAG pre zváranie rôznych materiálov, synergický profil ocel s CO-čkom v zmesnom plyne, trubičkový drôt, máme tu CUSI 3, hliník a ďalší materiál, taktiež priemer prídavného materiálu je priamo závislý od profilu zvárania, napríklad pri hliníku ťa kľudne pustí aj po 1,2 mm. Je tu možnosť výberu profilu dvojtakt, štvortakt alebo funkcia bodovania pre horák a tlačítko pre navádzanie prídavného materiálu, ak sa použije nová cievka.
Pre rôzne synergické profily to môže byť s minimálnymi nastaveniami rôzne. Prepreme si teda na CO2, kde minimum je 30 A, čo by malo zaručiť zvárať aj tenké plechy. Je tu možnosť nastavenia korekcie voltáže od -3 až po +3 V. Taktiež nastavenia tlmivky do 10, bodovanie, čas rozmedzia bodovania podľa nastavenej funkcie. Taktiež možnosť výberu zvárania v nastavenie ampérov alebo metre za minútu, teda rýchlosť, alebo podľa hrúbky zváraného materiálu. Zváračka je plne synergická so zvyšujúcimi sa hrúbkou zváraného materiálu, automaticky nastavuje voltáž a teda pridáva aj ampére. Máš to teda nastavené na 200 A, môžeš si to ale skorigovať podľa svojich predstav, takže to nastavenie môžeš mať ako len chceš. Ja preferujem nastavenie podľa ampérov. Taktiež je tu režim spool gun práve pre zváranie hliníku, ale so špeciálnym horákom. Použitie trubičkového drôtu bez pridávania plynu CO2 ide pomerne slušne na 100 A, zvar iba s minimálnym roztrekom. Je to aj vďaka nepoužitej hubici na horáku, pretože sa vtedy omnoho lepšie uvoľňuje plyn.
Ďalej pokračujem v režime dvojtaktu pri nastavení 100 A, ale v rôznom korekčnom nastavení voltáže od -3, 0 a +3 V. Máme tu 3 zvary na tupo pri rovnakom nastavení 100 A, ale v rôznom korekčnom nastavení voltáže, kde prvý v korekcii -3 V je doslova iba nalepený. Ten druhý sa už začína aj rozťahovať do šírky a ten tretí, tu je najlepší prievar, je tu najlepšie rozťahnutie do šírky a zároveň stále tu nie je žiadny roztrek. Privítal by som ale korekciu nastavenia voltáže +- 5 V.
Elektróda o priemere 2,5 mm pri nastavení 85 A zapálila oblúk veľmi pekne. Na začiatku je tu jemné záporovanie, následne bol ale oblúk stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 3,2 mm zapálila pri nastavení 130 A oblúk veľmi pekne a bol krásne stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 4 mm zapálila oblúk veľmi pekne, na začiatku znova jemne záporovala, následne bol ale oblúk krásne stabilný po celej dĺžke zvaru. Ospravedlňujem sa za výpadok kliešťového ampermetru počas zvárania. Metóda lifting je s dotykovým zapálením, preto je potrebné zdolať niekoľko úkonov. Otvoriť ventilček s plynom, dotykom wolframu o materiál zapáliť oblúk, následne zvárať, pred ukončením zvaru wolfram odtiahnuť od materiálu, počkať na dochladenie wolframu a následne znova zastaviť ventilček s plynom. Tak a máme tu záver recenzie na zváračku Panthermax MIG 260 LED, ktorá je podľa môjho názoru výborná. Odskúšal som ju v každej metóde. Obalovaná elektróda zvára a zapaluje elektródy výborne. Čo sa týka režimu TIG, tomu nie je čo vytknúť, je to klasický TIG s dotykovým zapálením. Režim MIG-MAG je plne synergický, nie je tu ale manuálny režim. Za mňa to ale nevadí, pretože je to hobby zváračka určená na to, aby ju používal bežný začiatočník a teda pomocou synergie s ňou budeš zvárať jednoduchšie rôzne materiály, či už oceľ, hliník, kľudne aj pozink, ale môžeš aj nehrdzavejúcu oceľ. Je na to pripravená z fabriky, sú tam profily, ktoré sú vyladené za mňa podľa môjho názoru výborne. Takže zváracie procesy sú fajn. Jediné mínus na tejto zváračke, ktoré som dnes ja našiel, je vlastne len tie plasty, ktoré nemajú bohviakú stabilitu na mojom zvárackom stole. To ale môže byť rôzne, kus od kusu na mašinách, takže jediné toto by som jej dnes mohol vytknúť, hlavne v cene 360 eur. Je to veľmi zaujímavá kúpa a za mňa je iné nemám vôbec čo vytknúť. Takže super stroj, čo sa týka dizajnu, zvárania, spracovania, kvality, český servis je tu.
Takže ak máš záujem o nejakú tú zváračku, kľudne sa rozhliadni, na mojom kanáli je množstvo recenzií, ktoré vám dúfam pomáhajú rozhodnúť sa kúpiť ten správny zvárací invertor. A odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.